pára z tých, keď sa hlasovalo o páde ministra Mikulca. Som vtedy, netušiac ešte, že bude nejaké odvolávanie premiéra Hegera, vyhlásil, že jednoducho pán minister Mikulec má toľko zlyhaní, či už profesionálnych, alebo osobných, že vo vláde nemá čo hľadať v prípade, že to premiér nevidí, tak žiaľ, ja za jeho dôveru hlasovať nemôžem a toho sa držím od 1.12. Nič som nezmenil, všetko je tak, jak som to vtedy napísal a tak to aj ostane. Môj hlas má jednoznačne v rukách premiér Heger a minister Mikulec, že keď sa ma opýtate, že ako budem hlasovať, tak sa nepýtajte prosím ja, ale opýtajte sa ich dvoch. Ak by sa niečo na poslednú chvíľu zmenilo, ako by ste zahlasovali? Presne tak, jak som napísal 1.12. Čiže hlasovali by ste za dôveru vlády, ak by teda bola splnená vaša podmienka? Samozrejme. Už som o tom niekto rokoval? Nie, ja som svoje stanovisko napísal do tej miery jasne, že som ju vôbec, ale že vôbec nikto ani netelefonoval, ani nerokoval. Dneska ráno sa mi ohlásil pán Heger, že by sme sa stretli na chvíľu pred hlasovaním. To znamená, že sa idete stretnúť s premiérom? Áno, áno, 10.30 by sme sa mali stretnúť. Ale vzhľadom na to, že pán Krošlák už avizoval, že bude zapad vlády, tak možno to ani nebude stačiť, či? Nebude, podľa mňa to tiež už nemá zmysel. Lebo bez ohľadu na to, jednoducho už je to dneska o dva hlasy a rozhodne hlas pána Krošláka. Tak ho, pána Krošláka ste nejako prehovárali? Ja som nebol s nikým v kontakte v posledných 7 dní. Vy ste sa ako dozvedeli o pánovi Krošlákovi? On vás nejako kontaktoval možno? Ako som sa dozvedel o pánovi Krošlákovi? Niekde to včera niekto povedal večer. A ste nejako koordinujete nejakú svoj postup tam? Nie, nejak s nikým nekoordinujem svoj postup. A nemáte informácie o tom, že by premiér chcel hovoriť s pánom Krošlákom? Nie. Ako reagoval Boris Kolár na to, že ste vystúpili z klubu? Boris je jeden férový chlap, ktorý absolútne rozumie, že prečo sa správam tak, jak sa správam. A keď som to v noci napísal do našej poslaneckej skupiny, tak toto moje rozhodnutie, lebo nikto ma o to nežiadal, aby som vystupoval z klubu Sme rodina, tak v podstate pochválil, lebo ja naozaj nechcem svojim hlasovaním vrhať tieň nejaký a kolegov a kamarátov už dneska v našom poslaneckom klube. Je to trvalé vystúpenie, alebo sa potom vrátite? Prosím? Že je to trvalé vystúpenie, alebo sa potom vrátite, ak vydržala vláda? Nerozmýšľal som vôbec nad tým. Budete vstupovať do nejakého iného klubu? Nie, určite nie. Ja som tam rovnako napísal, mňa žiaden klub nelanári, ja si žiaden klub nehľadám. Moje srdce bije pre Sme rodina. Vidíte, ale ste vystupili. Kde vidíte teda svoju politickú budúcnosť? Nevidím svoju politickú budúcnosť, neviem. Ja dneska riešim toto, čo sa tu deje. Snažím sa aj svoje deti, svojho syna učiť, že chlap si za svojím slovom má stať. Ja som 1.12. nejaké slovo dal, ja si za tým slovom stojím. Za tým mňa strašne prekvapuje, viete čo, jedna vec, že toľko telefonátov, lebo s politikom ma nekontaktoval naozaj nikto. Ale s novinárom ma toľko ľudí kontaktovalo, že a zmenili ste, a ešte ste nezmenili, však ja neviem, ja to poviem za normálne, že keď raz človek dá slovo, tak ho má držať, tak ja ho držím, to je celé. Neobávate sa, že to bude vnímané ako tak, že trestne stíhaný človek chce dosiahnuť odstránenie ministra vnútra, že to je vlastne taká pomsta vláde za to, že vlastne povie proti korupcii? V prvom rade moje trestné stíhanie, ja som ale že absolútne presvedčený o svojej nevine a čím ďalej ten prípad ďalej pokračuje, tak sa mi viac aj ukazuje, že som nevinný. A to je o to dôvod viac cítiť krivdu, nie? Nie, nie je to osobné. A hlavne mňa nevyšetruje minister vnútra, mňa vyšetruje polícia. Čiže ja to vôbec nevnímam nejakým spôsobom osobne. Či to dopadne tak, či onak to nič nemení na vašej presnosti? Nie, nič. Nemení. Myslíte, že by malo? No, možno vymyslíte. Ja si určite myslím, že by to malo. Ja normálne právnou cestou dokážem svoju nevinu. Som si tým 100% istý.